To je to náročné hodnotiť takýto zápas, pretože ja si myslím, že plus minus, aj keď sme mohli určite zahrať vyrovnanejší zápas, tak to bol presný obraz pomeru síl, ktoré vládnu medzi týmito dvomi družstvami, medzi Ekaterinburgom a Good Angels. Ja si myslím, že aj napriek tejto prehre trošku vyššie, ako sme možno si prijali a dúfali, tak napriek tomu si myslím, že dievčatá odozdali maximum aj v dnešnom zápase, aj celkovo v priebehu Euroligy hrali skutočne klobúk dole pred ich výkonmi. 9 výhier, 5 prehier hovorí samo za seba v náročnej skupine, takže ja si myslím, že nemáme sa za čo hanbiť. My sme sa ešte vrátili k tej sérii proti Ekaterinburgu. Ako keby nás v tom prvom zápase doma načítavali a všetko to, čo zistili, využili práve na našej palubovke. Tak ja si myslím, že rozdiel hlavne v tom, že náš súper v prvom zápase mal takisto neveľmi vysoké percento úspešnosti streľby. Naproti tomu v dnešnom zápase v prvom polčase 63% na streľba. Tak ja si myslím, že veľmi super je sám o sebe veľmi, veľmi silný a veľmi je ťažké proti nemu hrať. Ešte keď sa mu aj Sledecky takto darí aj zvonku, ako predviedla dnes Nolan Bird a iné hráčky, tak je veľmi ťažké ho zastaviť opäť, ale dobre, 70, tuším, 5 bodov sme dostali. Mohli sme určite ubrániť to družstvo na trochu menej, ale ja si myslím, že tak kvalitné družstvo, ako sú oni, inkasovia 75 bodov, nie je až tak veľa, ale náš útok opäť, naša ofenzíva opäť zaostala za našim očakávaním. Opäť boli hráči, ktorí sa nevedeli vôbec bodovo. Pre sa našim družstvu takéto tieto body určite chýbajú a chýbali.